Kam idem? Do Ameriky. Dobré ráno. Mestíme sa? Bereme ti dieťa. Yep, that's me. Si sa pýtate, ako som dopadol v tejto situácii. Tí, čo vedia, tak moje výlety do Ameriky začínajú výsluchmi na polícii. Ani tu tomu nebolo inak. Takže menšia rada pre menej skúsenejších, nikdy nenatáčajte na pasovej kontrole. Teraz si vychutnajte zvyšok vlogu. Zdravíme z Vegas. z Majcichová. Prvý deň vo Vegas. Čo budeme robiť dneska? Ideme si zaplatiť paušál, nech máme dáta, nech môžeme streamovať. Dneska nás čaká bowling, golf a dobrý obed. A večera, ktorú si ty prehral stávku. Dneska takže už? Zadarmenko má večeru. Dneska už? Vybereme nejaké VIP Bellagio. Dneska nebudeme. To už dneska máme veľa takých Áno, dneska nie. prkotiniek. Ale dneska vám ukážem, ako sa stať milionárom vo Vegas. Za jeden deň. Za jeden deň. Alebo mínus milionárom. Len zaostriť to daj takto na sem a my budeme na tomto budeme sedieť. Kde to prejsť? Bije ma. Kde sme? M&M World. Chcem si to kúpiť. Peniaze? $100. Prvý deň ich musíš vyruť. Pascal, ty si uvedol, že za tých $100 musíš aj babine odtiaľto darček kúpiť. Nemôžeš myslieť iba na seba. Iba dvojposchodové? 5, 4. A to si môžeme nabrať? Áno. To je zadarmo? Mami, a ty Pascal, mám ja. alebo ja? Ty? Pozývaš. Trošku aj ty. Nie. A prečo? Lebo? Ty si bohatý. Bratia. Dobre, zober si tie farby, ktoré chceš. Dobre. Stačí. Počuj, len toto máš za 10 eur, či čo to je dolárov. Auč. No. Si dáš 4 farby a si minus 50. Máš 100 minútu celú. Na šupu. No to strašne Tak to je veľa drahé, toho pozri, dal. kde to máš. Tu máš, pozri, Niko. Za toto 10 eur. Čo? A nechcel si 4 farby? Daj tam ešte jednu farbu. Nic to. To je zakázané. To budeš mať, že za 30. Je to zaseknuté? Koľko platí? Nie, Uvidíme. 12. A nedá sa toto, že predvážiť? Nech vieš, koľko máš. Tu je to. Á, tu je to. Koľko to má? No, hovorím, 12 eur. 12 dolárov. Zavrel som to. Ale nemôžeš to tu jesť. To je zakázané. Nejedz to, prosím ťa, pred nimi. To si ozaj mohol radšej kúpiť, ale čo to má? Monika, in my life, we wanna win. Kúpia M&M-ky a na M&M-ku ťa nakreslia. A to kde robia? Tu? Za rohom. You know? That'll be third floor. Oh, okay, thank you. You go downstairs, just Yeah. right, and Okay. go all the way to the back. In my life.
Frido a Mila. Takýto župan ti kúpim. Nie Ja si županová. kúpim takúto kombinetku. Kúpili sme si vodu, Pitie lebo naviac vodu. nemáme. Za $31. Áno. No a tu nás sa robia personalizované M&Mky. Chceš si toto teda kúpiť? Ideme to zaplatiť? Na prvý pohľad to vyzerá, ako keby to bolo zastrčené a v Amerike ten minimalizmus berú trošku na inú váhu. My sme si boli kúpiť v Telekome SIM karty a ďalšia zastávka, mladá pani. Coca-Cola World. Môžeš si tu všetky Coca-Coly kúpiť a hlavne môžeš tu ochutnať všetky Coca-Coly na svete. Ja potrebujem jediné a to je záchod. No choď, tak je to na prvom poschodí. Záchod? Áno. Sa leskne psačie gule, keď idú po rose. Kúpim si puder. Nové príslovie, či jak sa tomu hovorí. Prirovnanie. Jak ja hovorím, porekadlo, no. Vybrané slovo. Ale vyjavilo mi to trochu. Ježiš. Čo? Prosím ťa, nech to má úroveň. Však dobre, nebudem tam všetko zazdávať, že som zbláznila. Som mi to tu napravila. Hollywoodský úsmev mi hovorili. Čiže tak ako je teda. to tu krajšie, hneď ak som im to upratala. Nie to vyzerá lepšie. Marketing, vieš na to. Monk, can we get one combo float tray? Is it like the best one for try to all the flavors? Yeah. Platím ja zase? Ja natáčam, áno. Ty kokos, to je systém. Ty natáčaš, že ja platím, hej? Tak sme sa dohodli. Ja som nechcela, ale toto... To čo je? Yeah. How many? It's okay. We can drink from the same cup. Yeah. It doesn't matter. No, we're good. Áno, dobre, dá nám aj to. A toto je čo, to není naše, je? Je. Á, float tray. Sem sa zmestíme? Áno. No minule som toto... Pozri, aký kameraman. Na čo ti ja točím reelska? Máme tu všetky druhy Coca-Coly, teda nie všetky, ale väčšinu. Takých najzaujímavejších z rôznych kútov sveta. A ideme to chutnať. A toto akože ani neviem čo je, ale dali sme si to najväčšie kombo. Že float tray. Stálo to $30 a ideme testovať. Každý si dá prvé 3. Dvojka Ty je máš čo? Panama. Jahodovú Panamu. Ty máš čo? Ja mám Sprite z Rumunska. Uhorkovú. Uhorkový? Hej, toto si minule celé vypil, to si pamätám. 4, 5 a 6. Mami, tu máš. 4, 5 a 6. Štyrka je Indonézia. Ty máš Počkaj, Indonéziu. to je on, to má Nikon. Ty máš Mám 5. Zimbabwe. Zimbabwe. A ja mám Daniel. tiež Zimbabwe, Počkaj. ale iné. Toto je jak Doritricin. Doritricin, prvé lokálne antibiotikum na cmúľanie, dostupné bez lekárskeho predpisu, vhodné aj pre deti od 6 rokov. Niko bere 7, ja berem 8 a ty 9. Sedmička je Mexiko. Mexiko. Osmička je Taliansko, Beverly. A ja mám, že Georgia, ľadový čaj. To je čo, Sprite? To je tonic, ne? Ty máš, že Del Val, Jamajka i Nada. Aha, Osmička. pronounced Hamikách. Strašne horké to je, fuj. Toto ti nebude chutiť, toto ti asi nebude chutiť. Fuj, toto je hnusné, To je horké. to je ozaj tonik. No, to je mexické, to je dobré. To ti nechutí? Zvláštny si.
No, desina má Španielsko, Niko, ty máš čínsku fantu. To chutí, to jak slanina. Voní. Oťuchaj to. Ja nemám čuch. Čínska fanta a ja mám fantu z Kostariky. Dobrý. To je jak slanina. Takže ja neľúbim fantu, takže asi to je dobré. 20 minutes later. 2. 13 je Peru kola, ty máš kolu z Peru a ja mám fantu z Thajska. Kola z Peru. Už len tá farba, chápeš, umelina čistá. Takže jednotka je Coca-Cola, klasická. Vanilková zmrzlina je všade. Ježiš. Ešte, že máš bielu a ne hnedu, ty kokos. Coca-Cola zo zmrzlinu, to koho bol nápad? Mami, daj, mne to chutí. Dvojka je Sprite. Sprite so zmrzlinou. Trojka je čo? Fuj. Neviem, trojka, ale tento Sprite so zmrzlinou je ináč celkom fajn. Áno? Aha, až som prekvapená. Trojka je Bark, neviem, Red Cream Float. Toto mi vôbec nechutí. Za toto sme dali $30. No. Toto je hnusné. Štvorka je čo? Pib Extra Float. Peťka je Coca-Cola Cherry Float, čiže čerešňová Coca-Cola. Šestka je Bark Root cviklová Coca-Cola. Sedmička je hroznová Fanta. Však ale ono to chutí všetko rovnako kvôli tej zmrzline. No dobre. Ochutnávka, ako to hodnotíš? Už vyhodené peniaze, hovorila som ti. Chcel si, máš to mať. To aspoň. Čiže nekupujte si to, keď tu budete. Absolútne sa to neoplatí a čaká ma pekný večer kvôli tomu. Máme mikrofóny. 23, that's your son? Mi nevychádza. Ty už si mala desunet? Danko, toto si ty, keď sa zobudíš. Daniel, odlož ten mobil. Však to chcem mať zaznamenané, ne? Ježiš, ty nikdy neodložíš ten mobil. Odlož ho. Nemáme mikrofóny, ale sme kde? Forest? Forest. Introduce yourself. This is mine. She has a microphone. Však daj jej. Hi! Hi, boobies! Hi, boobies! My name is Maria. I'm Nicole's long friend from Las Vegas. I am Mexican, so I speak Spanish. So cuídense. No, I'm just kidding. Ideme na to. Nitsunka Tiger Woods. 1, 2, 3. Whee! Prvá skúsenosť s golfom, neviem, či ma aj počuť, nemám mikrofón, ale bolo to super. Ideme ďalej. Ja sa otvorím na Slovensku, proste za mňa Crumble Cookies, keď idete vo Vegasu, alebo si v Amerike, majú pobočky všade. Vyskúšajte fakt. Bowling sme síce nestihli, ale poďte si s nami užiť zábery z nočného Vegas.